epizódy seriálu o internetových slovenských spoločnostiach. Momentálne sa nachádzam v agentúre Visibility, vedľa mňa sedí Juraj Sasko. Čaute. Porozpráva nám niečo o histórii agentúry, o klientoch agentúry a potom si tak ako vždy pozrieme office agentúry. Takže Juraj, začni, kedy ste vznikli a prečo vlastne? Takže agentúra Visibility vznikla presne pred 2 rokmi ako agentúra. A teraz sme práve v období, kedy oslavujeme druhé narodeniny. Gratulujem. Ďakujeme. Spustili sme aj takú menšiu kampaň, neviem, možno si na internete zachytil Mind Search, teda vyhľadávanie na základe myšlienok a podobne, takže len také niečo na odľahčenie od tých klasických projektov. Takže 2009 to bol rok, kedy Visibility ako agentúra vznikla. No a hej, dúfam, že to bude trvať čo najdlhšie. Tak dúfam, čo takí vaši najvýznamnejší klienti, alebo proste ako tak najradšej pracujete, alebo ako budete pracovať, ak sa to môže povedať? No samozrejme sú aj klienti, ktorí by sme nemali hovoriť, alebo aj môžeme, ale medzi tých najväčších momentálne patrí napríklad Zunobanka, kde zastrešujeme vlastne optimalizáciu pre vyhľadávače pre slovenský a momentálne už aj pre český trh. Je to Unión poisťovňa, v minulosti to bola aj Unión zdravotná poisťovňa, je to IBM pre český trh a potom sú to rôzni ďalší klienti, či z toho stredného segmentu, spoločne s Dynamic Relations, našou partnerskou PR agentúrou, začíname pracovať aj na projekte pre Microsoft, takže je toho dosť. Ja tu vidím nejaký greenyplanet.com, čo je to za projekt? greenyplanet.com je sociálna sieť zameraná na golfistov a ich primárny trh je americký, takže v našich končinách veľmi o nich ani nebolo počuť a predsa len ten golf u nás je trochu na nižšej úrovni ako niekde v Amerike, takže je to golfová sociálna sieť. Teda ten golf dosť propaguje, takže hľadám sa začína u nás trošku. Možno, len tieto aktivity už my nezastrešujeme, primárne online, takže možno pôjdu aj tam. Napadlo ma, vyvíjate aj nejaké mobilné aplikácie, prípadne ste schopní kodovať aj takéto veci? Ak vás klient požiada? Ak náš klient požiada, tak určite ako súčasťou online projektov bývajú aj takéto veci. Neriešime to všetko interne ako in-house, ale samozrejme sme schopní zabezpečiť aj vývoj či už facebookových aplikácií, ale aj mobilných aplikácií a podobne, takže... Napadá ma, mali ste takú nejakú dosť netradičnú požiadavku, ktorú ste si povedali, toto už asi nie? Tak tých požiadaviek bolo viacej, ale určite ma, možno je tomu mesiac dozadu, zarazila trochu jedna požiadavka od klienta. Písali sme o tom aj na našom blogu. Robíme, alebo časť našich projektov robíme SEO, takže optimalizujeme stránky pre vyhľadávače. A jeden z našich klientov, ktorý dosiahol veľmi dobré výsledky počas leta, bol to vlastne online predajca zájazdov a dovolenkové záležitosti, takže tá letná sezóna bola pre neho primárna. Ale on ako majiteľ išiel na asi 10 dní na dovolenku na Malorku a tesne pred odchodom mal takú požiadavku, že nebude sa môcť svojmu biznisu venovať naplno počas tejto dovolenky, tak či by sme tie pozície, ktoré sme dlhé mesiace budovali, nemohli na ten čas dať, posunúť niekde nižšie, aby sa nikde nezobrazoval, že on by to chcel ako keby vypnúť. Aha. No tak som mu trochu vysvetlil, že vypnúť ho môžeme, ale trvalo by to celkom dlho, kým by sa dostal naspäť, takže... Nie by si dostal bol zaindexovať. Presne tak. Na jeho povolené pozície. Takže odporúčil som mu, aby to vyriešil radšej inak. Dobre, také nejaké ešte také najzábavnejšie kampane si sa fakt, že vybláznili? Najzábavnejšie tak tých zábavných kampaní dosť často riešime, keďže sa venujeme dosť aj reputačnému manažmentu, tak tam už trochu zábava ide bokom a riešime vážne témy, takže v tomto momente aj si nespomínam nejakú zábavnú kampaň, ako takú naozaj zábavnú, ktorá by stála za to podeliť sa. Takže dosť riešime závažné témy alebo vážnejšie témy, tak to tu radšej nebudeme rozoberať. OK. Dobre, nejaké plány do budúcnosti, treba rozšíriť ďalej do zahraničia, okolité štáty? Hej, plánov do budúcnosti je viacero. Je to hlavne posilniť našu pozíciu v oblasti reputačného manažmentu a online reputačného manažmentu, kde začíname nejaké nové projekty, pretože práve v tomto segmente vidíme nejaký potenciál do budúcnosti. A čo sa týka nejakej tej expanzie, tak stále sa pohrávame s myšlienkou Čiech, keďže tam má Visibility agentúra dobré meno, máme tam veľmi veľa kontaktov, takže minimálne nejaké obchodné zastúpenie sa tam plánuje.
A uvidíme, či Poľsko, Ukrajina alebo Maďarsko. Je to trošku dlhší horizont, rok plus, takže uvidíme, možno niečo z toho ďalšie bude. Dobre, tak ja vám želám veľa úspechu, aby sa to rozšírenie prípadne podarilo. Ďakujem. A veľa ďalších rokov a myslím, že si môžeme predstaviť ľudí a Office trošku. Môžeme, aj keď momentálne tu veľa ľudí nie je, ale minimálne priestory a Office môžeme predstaviť, takže nech sa páči. Tak, vítajte vo Visibility a nech sa páči, ukážeme vám naše priestory. Recepcia. Silvia. Môžeme ísť ďalej. Tuto je kuchyňa a jedáleň. Tuto keby ste potrebovali zasadačka. Ale nič zaujímavé tu asi neuvidíte momentálne. Neviem, či chcete vidieť aj záchody? Asi nie, tak nech sa páči. Priestory zdieľame s Dynamic Relations, s PR agentúrou, takže je to tu také spoločné, oddychové. Tuto sú naše kolegyne, ale tvrdia, že nemajú make-up, takže napríklad Soňa tvrdila, že nemá make-up, tak... tak. Takže som sa tváriť, že veľmi pracujem. Všetci pracujú ťažko, takže... A môžeme vybehnúť ešte hore. Tu je Marek, ktorý tiež nemá make-up. Ale ten si väčšinou v pondelok dáva, no dneska si nedal, takže... Tam v pozadí je ešte náš futbalový stôl, ktorý futbal hrávame každý deň, veľmi pravidelne, takže... Keby nás chcel niekto vyzvať na stolný futbal, tak nech sa páči. No, to je asi všetko. Díky.